Prečo? Zrazu ti kapturuje aj obrazovku, predtým nechcelo, ty kokot. Ale počkaj, to je kvôli tomuto. Aha, kvôli videokam, hej. Počkaj, ne, pod tým. Hehe, ide. Rozťahni, dobro som ťa. Kamarát teraz bude mať také latency na piču, jak nikde. Práve že ne, však vtedy to išlo pohode všetko. Hej, ale vtedy som ja nehral, vtedy som hral Víče na trojko, tam ti to nepotrebuje. Tak uvidíme, čo to dá. Dá to fail. Ináč vidíš, teraz tam mám náhrať, to je 17 minútový hrať sam stream, možno ti to povede. Ooooo, ono to ide, neverím. Zatiaľ to máš jedného, v podstate dvoch sledovateľov, nás. No. Vidíš, jak to seká do piči? No, ale to video seká aj hlavne kvôli tomu, lebo proste nie je tam odber. Ono to tam niečo na to aj písalo, že proste potrebuješ mať pár ľudí, ktorí to budú odoberať, hej, a potom to pôjde v pohode. Ten delay je v piči proste. Áno, ale tak ten delay tam musí byť, vieš. Ja, jasne. Či počkaj, nemusí ani? Ale delay tam vždycky bude. Tak se púšťa. No my nie, my sme všetci v pohode, vyhľadáva sa ďalej. Jedine, zase. A čo mám ísť? Idem Trasha alebo Jana? Idem Blitzkrieg a top? Trasha. Trasha. No, no. Zase Trasha. Banuješ. Kedy prizera mi banol Blitza? Ja som chcel ísť na top. Ľudia, ne, toto mi nerobte. Zobereš na top jalalaloj. Jalalaloj, neviem hrať. Jalalaloj, nepotrebuješ vedieť hrať. Jebneš hlavou o klavesnicu rovnako, jak takou silou, jak jebneš hlavou o klavesnicu, takou silou jebne to chápadla, dači tentakil. Čiže môžem ísť hrať týma, hej? No, presne tak. Ale ne, týma nechcem ísť hrať. Čo pôjdem hrať? Nautilusa. Adelanto. Nečítaj mi myšlienky. Ja som to povedal skoro, jak to pýchalo, vieš? Alebo tank kartu sa na to. Neverím. No a piči. Neverím. Máš proti sebe Riven? Ja mám proti sebe Riven? Tak to halo, to nejde veľa hodu.
Počkaj. Čo má mizera proti Rivede? Neviem. Karmu, ty kokos. Tank karma. Čo pôjdem? Ja neviem vôbec. Haló? Pravy sú jasné. Minimálne. No. Poď Urgota. Nejdem Urgota. Čo to robí? Poď niečo, čím to porazíš. Niečo, čo má direkt stundli. Taký údia. Ja viem. Ja to vidím. Fúha. S graspom. Pre istotu s flashom. Ja sa pýtaš. Mm-hmm. Ja si takisto. Ideme streamovať pekne. Už streamujeme, respektíve. Jej. Holding. Odchádzate, pretože sme vulgárni, ale to je nejaký iný fotokým. Aj ten jeden sledovať to, čo si písie, nebude nejaký kokot. A ono by to možno bolo aj celkom fajn to dále. Na chvíš? Ne, na Facebooka to môže kukot. Ne. Čo hrám? Jaj? Som zabudol, akého čempa hrám normálne. OK. Ježiš, to zrovna nebude. Welcome to Troll League.
Na prekreslím mi jednu čiernu dieru. Proti mne je Riven, ja to veľmi rýchlo prehrám. Trash na techno party. Čo mám ešku zjadal? Aha, Riven! Čau moja! Jak sa darí na prd? To sme na tom podobne. Čo uvádzajú? Ďakujem.
Dobre, ďalší flash dali preč. Ale vyflashovali. Môžeme ísť preč, lebo nás to veľmi vyky. Vieš čo, bola pred chvíľou na tope, takže... Ale kata ide. Ona mala ešte ulti, ty kokos. Opa. Sorry, ja mám tipy až o 30 sekúnd. Jebo.
Prečo? Riven, ale ja už tam nie som, prepáč. Mám tu Katku na tope. To je v pohode, vieš čo som práve počul, my sme na pešej strane. Lolo Biondo alebo Lolo Rosso. What the fuck? Však dojde Grivine a daj free kill. Prečo sa tí ľudia nevedia naučiť pušovať svoje linky, keď im niekto chýba? Ja
Ale neodmal som ti to, nehal som ti to, lebo som videl, že ma zvedpáš. Mohol som vedať, ja to mám tak, ale načo. Tá Rive so mnou nefajtuje. A divíš sa, hej, to piči. Som 3-4, halo. Ale zase je pravda, že 1v1 nemám problém ju duelovať, hej? Musela sa nemá postažiť, aby ťa napojovala. Ja rozdíva. Ale Raša. Raša ide. Raša je mŕtva. Tady sa to postaral. Pozorám auty. Dobre, ty ju pušujeme. Ale že hard hard. Vypušujte tú linku, keď tam moment nikto není. Ide Jana, ale teda nie tak. Dojde aj Erny s Katou. Čiže to budeme 2v3. A ja mám hudná okuda. Bacha, Riven, pri vás. Evelyn? Nestíham to. Nice, máš ju. Dobre, toto nevyšlo podľa mojich predstav, to som trošku dojebal. No, ja som ti hodil antenu ďaleko. Keby som ti hodil trošku bližšie, tak si sa len kone. A tady by mohol safety portiť. Nevadí, stane sa. Čo už, aj tak ťa dáme 3-5. No, však toto. Iš teraz len takou ulti, dojdžník si od nej. Či od nej, do nej. Kto je hnusný, kde? Čo je hnusný, prečo je hnusný? Chceš púl? By sa znáte, by sa ti to vedel, čo? Asi by sa ti pleskol na ofinu. Ale čo som chytil. To sa ku mne nepriblíži. Tu som, kamarát. Kde je tá Syndra?
No inak ten Iron Solari, to sa mŕte bude hodiť do piči. Čak len veš, kedy som sa môžem stále piče. Rádi, že môžu vádi. Tak Katarina je 11-1. Ako ľudia, halo. Ľudkovia, haló, ja tu mám všetkých. No, tak to by som neriskoval. Vážne, som sa priťahol od creepa do pičky. Tam jeden jediný kryptikokon. A ja chytím zrovna neho. A ty nesi tam môj jasný? Aha. Tu som fajtoval aj s Evelinou, aj s Katarínou. Trinda. Áno, Trinda je avky, jedem na to. GG. Normálne mal by Riot urobiť takú hladinu, že keď proste prehráš, a je to kvôli tomu, že niekto sa avkol, tak by ti to proste nemalo bre body ani nič. A to nebolo ľudia, ktorí by jaskovali perma. Myslíš? Im by to síce body bralo, ale proste v momente by sa poskoval tým, ako hálo by prehrával na ID1 a ktorý by jaskoval. Nestrácali by tým LPčka. To je abuse ako koko. Ty si to nastavené na to. Ježiš. Na čo? Ty to máš nastavené iba na kernel, iba na launcher, nemáš to na hru ako takú. No aj nevadí, stáva sa. Ne, ale ono to bere aj oni. Či? Nebere. Ty si koko. Ja nejsem koko, co sa tak stalo? What the fuck? Čo to je proste? 7-6-7 raz 3? Čo? Tady ko vlaží na to. A ti to zazumovalo na toto. Toto, na tento roh. Čo je hovadina? Dobre. Buď rád, že si to nikam nepostol, ty koko. Čo nevadí. Ľudia, pozerám na šenú obrazovku. Mohli si predstavovať, je to hra predbíra podľa komentárov. To bude, odteraz to prosím je úplne nový typ, hej. Musíš dať nový gamecapture a musíš dať nového klienta a staviť. Capture any full screen application. Ešte? Ah, tak daj. Kill, už si jedla, už máš piči, to máš rovnako. Ja, okej, ale ja neviem, ona niekedy proste dojde, že sa sa proste už švajkovať, a inak je z nich vždy z kola, a keď z kola, tak je to mačka. Ale angry nerobil.
akože vyhral najbolší bál. To je také proste, sloboda zviedu, prísahám. Na tú tvoje, na nejakú tvoje. Tam príde, vypúšte si do toho masku, oni, že to sa pozrite v okno, lebo keď sa opraviť okno tam, je ohradka, kde mám mašky. A že na to, že masky si môžete sa robí na pár tole, a že oni potom akože zavolali, že mám mašky o špecialistu na tole, to sa tam tak odpudíva ženská, že ten mašky, keď si ide bez toho. A úplne odporní boli všetci tie zamestnanky nejako, že nekomentuje radšej. A dali nám do krabice. Ste brali za slobodné zviera? Áno, to je tam pošli, že ma pozrieť a hneď teda proste utrpadlo zvonka. To je jedna teda, že on je zvonka šla uzrúdne, tak nemám každá na teda dolka, ale jem padla. Držalo sa na strop a pozrel sa hore a padla mu do oka. Drápom. No, hovorím, že vysiela na strope, pozrel sa hore a padla mu rovno do oka. Ja som furt koko. Kubo, no? To máme také vzájomné. Aj ty si koko? No. My sme sami kokoti tu na tejto domácnosti. No momentálne áno. A však práve o tom hovorím. Vieš čo je najvtipnejšie? Že to momentálne beží live na YouTube. Keby sa na to niekto pozeral. To je ten záznam z toho. Neee. Víme sa zmýtle na jom. Garen meat? Ťažký pík vyťahla. Jace alebo Jakesa, no. Jana, nevidí. Čiže ideme to obmyť Django pokryť, o čo žerom ja recept videa vidie nejpíča. Jeje, tady ide bravo Django. Django bro! Čo chceš? Všetko. Ne, ale ty všetko proti Diane nápíča, neviem, čo rozjebe Diana na videu. Čo do zebe nám ide Dianu? Aha. Akali? Akali? Akali ťa dá úplne v pohode? Ne. Nevadí, stane sa. Buď rada, že prvý. Keby mne to takto jebolo, tak nehráme 40 minút, ľudia. Dobre, no, tak vidím to na nejakú komerčnú pauzu. Nie. Len Kubo tu není? Do kuchy ide. Energetické pičoviny a budeme celú hrať.
To je veľmi dobrá odpoveď. Koľko viem z toho, čo ty myslíš? Neviem, rozhodnem sa po hre. Či budeš potrebovať pána hra, alebo nie? Minimálne. Ale za to dobre, keby sme chceli robiť Frankenstein, tak nás zabanujú na Twitchi. Z toho stalo menej ako fľaše. Ty piješ ten rum? Nepijem. Chcel by som, ale nemám s čím. A nemám s kým. Tadel nemá rád bočko. Vypijeme, no tak. Však vypijeme. Počuj, Kiu. No? Adam mi písal. Bielik. Hej? No? Čo sa stalo? Medzi tých od 5. do 19. bude na Slovensku. Tak som povedal, že bude výplata, ideme sa rozjebať. Ale sa spolu nechodíme. Čo? Asi vás vyjdem spolu nechodíme. Ne, on proste došiel na Slovensku a asi si na mňa spomenul toľko. Alebo potrebuje niekto, aby mu kúpil flas, vieš, že? Vieš, že ty to potrebuje, že počúval sa tam, ne? Však áno, ona možno nemá voľve do piče. Áno. Však ide z Dánska. A on tam ako študent, pochybujem, že ten buzerát ledí vyrobí. Podľa mňa prejúli všetko, čo mu dajú fotrovci. Ešte neprešlo 5 minút. Čo, prosím? Čo, už to ide? Neviem, že Q ešte neskúsila pustiť, tak neviem, nevidel som, koľko ostáva. Ešte minútu 50. Dobre. Prečo mi sa zdalo, že už tých 5 minút ubehlo? Môžeme ísť na to, pohoda, teším sa najviac. Uvidíš, keď sa ťa ľahšie hrá, čo si z toho môžeš. Ja si ja sa ťa počím videa na internete.
Pozri sa, je to nastavené na capture any full screen application. Že ako sa to hodí do full screenu, tak by to malo automaticky nahodiť aj vlastne celý game. Má to vyššiu prioritu ako ten druhý? No je to tu. Počkaj, počkaj.
Kto povedal, že kone liečia mentolu? Takže nehnevaj sa na mňa, ja som vždycky videl iba, že Hamčík na to dnes. Podľa mňa bol na koni by non-stop, ja som bol kriež na plnutový, a pozri sa. Nič moc taký pozitám, že idem si zápasujú tempo od rána. No Hamčík, kde potom sa pozri sa, počuj, keď si pozeral. A ty to máš tak, ne, že oni to zvukujú, zase. Ty máš tišený zvuk. Ja, takže ja vidím iba tišený zvuk, aby kúpali to bez toho. Kto to? Ako si, keď sa hľadol za hodko? Kubo, ale ja to seriózne idem do tej džungle. Však nikde ti nemávaj. Kamaráde, keď si náš mentol. Dármo, to tam je patek som odboha znamená non-stop kamaráde. Takže ty si nejíča mnohých do piči. Ty nezvíneš na priatý hovor. Ty sa nenávodíš vo vlastnú bolne. Chápeš to? Panda, tak o tom nebudem hovoriť, áno? Tak panda je takto, že koalou. Koala je vlastne mladá panda. A aby si nevedeli niekto, tak tie kúry peťacké vie, pane, buď živé, eukalyptus, kamoš, koľko je. Toto je to, že to vysoko návykové si zobrať, že kúkaš Discovery a tam furt, že kúry sa dožijú nevíste, vie, až 10 let. A furt je mne z ostrovo napetovaná iba. Však podaj mi nekej vyžívať na stromy, ty kokoľa. Niekto nezniesol to, že chcem ísť brámo do džangle. A pritom aj šiel, akože vieš, vyskočí na teba taký veľký štít z džungle. Čo to je krtko? Ty vás rozjebe záhradu, jak automaty noginu do džangle. Ešte k tomu organizovaní, oni tam chodia, varieme. Všetci na nich jebo, že to nevidí. Koľko ho vidí, nešak tam má. On tam normálne hátové kríže si robí, robí, že z pôdy, tam idem, tam idem, tam idem. Ty počaj ma, ty keby si bol slatý, by si si povedal, že toto. Som povedal, ale to píča taký. Mám ho viesenského. Môže niekto na to viesenského?
Milan, vieš čo zajebáva? Čau, brato. Ja som už je čau. No, dobre, počúvaj. Potreboval by som Darzin na zviazku 2. Super. Super. Ide pre vás bielý jety. Ešte som na to povedal, a počíte Pinokio, lebo ojebávaš. Ale nie. Ale nie. Myslím, že dva, pretože ja som viac dieťa noci, opána sa robí do pomôžky. Lepšie ak počáme, ja som mladý, pekný, ja robím húho a zbora nejakého ladyža. Ale starý a škaredý, ten iba mor. Ty sa to zasmieš, budeš voľ a robíš nieko, to by ladyž. Prečo, ktorý sme takto, to by tu ladyž. No ale ja by som nazýval tú krtovi, áno? Zatiaľ by ročky jazdíme s tým kartom a tými automátmi už, hej, keď sme pri tom. Ako máš? Taký automát, keď si nalazíš, áno. Tam ti ja potom, neviem, čo by som aj automát, čo? Vodí po tebe nejaké tlačítko, ale čo ti robí automát? Nič. Ale krátko skurvený. Však ten ťa zaseká, bámak ste na trávníkov, vás jak nebankovka, čo si kokla? Rozdíme ti zahrávim, kto ti dá peniaze, daj sa spýtam. Politi znači niče vidi go. Vidi se go im pitaju oni. Kako bude s njima stoji? Da, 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 da. To ti napada mi celu tanku da razamo. Zašto mi on spravio? Spravio. Tučno spravio. Slovensko ma tučno spravio, ano. Ale ta baba hrava paladi. Kočičko, pitko mi spravio. Da, da, pitko je. Šestoj kočetku. Šestý kačiatko sa narodilo v nedelejšie živým dejom. No. Pri hlavnom meste Bratislava. Ďalej uvedom... A je to piči! Lebo si nepíkol. Lebo nám to jebe. To niečo sa tu s Kubom rozoberal na balkóne, hej, a hovorí si, že budem píkovať, dám si na to pozor. Všetko sa to dialo za hrámi, za pomôjku, čo práve v tomto kanáli. Svetko nemáme, vidíme, že sa každú pánovať. Čo? 15. Tak 15 minút čakáš. Pridaš sa? Dostal sme správu do štúdia,
Som tu s kapitánom Marekom Lejovským, ktorý práve prehrával ako kapitán Žilinského týmu. Okay,